Ahojte, máme tu po kratšej pauze, by sa to dalo nazvať pokračovanie mašiniek a vlastne aktuálne ten obsah, čo sa týka možností, je taký, aký je. Čiže zatiaľ, prečo zase toto neodnáša? Zatiaľ skrátka nový obsah tu teda až tak nie je, zrejme vyzerá, že len bugfixy vychádzali. A teda je tu otázka hneď na úvod, že čo ďalej, či pokračovať v mašinkách a proste len si tu stavať, alebo mňa napadlo, keďže Transport Fever bol dosť populárny, že by sa rozbehla nová séria z Transport Feveru. Prípadne ma napadlo City Skylines nie, ale Cities in Motion, buď jednotka alebo dvojka, uvidím. Podľa toho určite napíšte mi do komentárov, aby som vedel, že čo ako. Ja viem, že Transport Fever je starší, takisto Cities in Motion je staršia hra, ale ja si myslím, že proste stále má čo ponúknuť tá hra, takže by sme mohli prejsť na niečo. Určite mi dajte vedieť, prípadne skúsim tu vpravo hore dať anketu, ak na to nezabudnem, a môžete hlasovať. Ale najlepšie, najistejšie budú tie komentáre. Takže asi tak. A tu nám stále zjape, že železná ruda už je plná. Čiže nestíha to odnášať tento jeden vlak. Čiže my budeme potrebovať do výrobný náradí. Náradia. To je zlievare, nie, ale výrobňu niekde musíme nájsť. A kde by mohla byť výrobňa? Kladivko tady. To je dosť ďaleko. Až tady. Ty kokos, nemáme tu nič bližšie. No, evidentne nie. To sme si fakt vybrali super miesto. A podľa mňa to bude najlepšie riešenie. Dať to skrátka sem. Problém, že je tu hrbolatý terén. Mne to aj písali. Niekto tam písal, že skrátka som si vybral ťažkú mapu. Ja o tom viem. Žiaľ, nechcel som to mať úplne jednoduché. Aby som to spravil skôr, že tu by sa to rozdvojilo a druhý vlak vyšiel sem. A asi to tak spravím, takže ideme na to, ja si to spomalím, alebo teoreticky si to môžem zastaviť. To si troška upravíme, jak som to robil, takto. Ešte o jedno, takto. A sem by sme teda dali len problém, že asi to budem musieť aj odvážať odtiaľto. Vyžíme si to aj tu. A daj to sem, tak. Prečo tu mám prepad? Ja nechcem prepad. Tak, to je krajšie. A teda dáme si sem station, stanicu. Dáme ju dlhú. Budeme sem veľa vyvážať. Ja len neviem, že či odtiaľ to skrátka, asi nie, to len dostávam žetóny. Proste toto je konečná stanica, čiže asi to nemusím nikam odvážať zbytočne ďalej. A kam sa napojiť? Sem. Skúsme to, či to vymyslí niečo. Dobre, to by šlo. Sice, čakaj, tady to by to nešlo. Takto. Ne. No tak, však to normálne zatoč. No, takto. Dobre, sakra, to som nechcel. Aha. Prečo? Tak, super. Presne takto som si to predstavoval. Premýšľam. Asi tu by som ho napojil. Takto. A skrátka len sem. Sem dám semafor. A nebudem sa už pokúšať odtiaľ toho dostať. Proste ten... Prečo stojíš? Áno. Lebo to mám stopnuté. Inak písali ste mi tam tipy, ja viem, že aj nejaké vlaky zbytočne používam predražené, ktoré sa neoplatia. Čítal som to, nebojte sa, problém je v tom, že som to čítal dávno. Takže si to až tak nepamätám. Ale to by sme mohli spraviť. Dúfam, že tam vleze. Stočí to až... Nie, on ide sem proste.
Ja potrebujem odtiaľ to tam, takže toto je blbosť. No super, to som vyriešil, jaj bože. Kto? Musím toto používať. Uf, jak to spraviť? Teoreticky mne stačí len takto jedno. Takto, úplne v pohode a teraz tam aj pekne dojde. A keď bude chce niekto ísť do depa, tak pôjde tady to. Úplne na pohodku, easy, pohodičke, krása, nádhera. Tak, teraz si musíme kúpiť vozidlo. Op. Neviem, ktorý bol ten výkon, 719, tento má už 700... Aha, ja som ho kúpil, ja som chcel si len rozkliknúť nejaké info, ale okej. Okay. Takže máme kúpený, zase som kúpil asi ten drahý. A dáme takto. A jeď... Ne. A poď sem. Plne nalož. Vlastne už môžeš vyštartovať. A poď sem a tu to plne vyložíš. Bingo. Problém, že tu potrebujeme ešte dosky dostať a uhlie. Uvidíme, či to pôjde. No poď, les. Dobre, superovo, tento by tu mal zastaviť. Bingo, tento než sa naplňuje. Kus dobre dlhé. Aha, dobre, naplňajú aj to, druhé. What? Prečo? Prečo si išiel sem? Otoč sa. Tak toto je v keli. Toto je zle. Potrebujem toto zbúrať. Tak. A nech tam zastavuje. Toto nebolo dobré. Aha, tento není naložený. Válcovna plechu. Železo je zde. Dále spracované válcovaním plechu. Vysoká pec vyložená. Toto bože prívio. A nevidím. Spotrebuje to viac. Ale zase vyrobíme viac. Aha, moment, takže my máme už asi... Ale však keď... Že by sme tu uhlie nemali, tu nemáme dostatok uhlia. Ho, šanci, nie, že to nestíha, no tu nemáme uhlí. Uhlí máme až tu. My tam vôbec nedonášame uhlie, my máme len uhlie tu. Sakra, takže to musíme jednoznačne vylepšiť. Vyššia produkcia o 20%, aha. Všetko to už máme vylepšené. Tak toto je zlé, nám chýba uhlie. Ako chýba mi tu možnosť, že proste ja nevidím, čo tu je, čo tu není nikde. Proste ak sa to dá nejak pozrieť, tak mi dajte vedieť, ale... Ja to nikde nevidím. Nejaká štatistika, že proste máš tam dostatok, nemáš tam dostatok. Alebo tu, že či vôbec je niečo na sklade, neviem. Neviem, skrátka neviem. Ale to uhlie sem budeme musieť dostať, ale kade? A odkiaľ? To je už úplne ďalek, jedine, ne. Jedine takto sa na... Ty vole. To sa neoplatí, ani tu sa neoplatí. Tak to sme nedomysleli, teraz sa už vymenili. Tu už chodí veľa uhlia. No dúfajme, že sa to rozbehne. Uvidím. Idem si teraz pozrieť, že jak... A vykladá už aj železnú rudu. Ako je tam prebytok, ale dobre, to nevadí. Uvidíme, jak dlho to bude nakladať. Aha, tu vidím, 200. A on zoberie... Však tam je úplne prebytok. Že by sme tam dali ešte jeden. Nie, to už budeme mať úplne strašne veľa železnej rudy tam posielam. To je problém číslo 1. Zlievárenie tu. To mi nepomôže. My potrebujeme odtiaľto dostať proste viacej uhlia, kde to je. Odtiaľto. Oni proste úplne bez problémov to naplňa na tých 200. A už to vylepšiť viacej neviem. Proste on než tam dojde a vráti sa, tak znova je to naplnené. Takže to je zlé. Čiže... Jedine ho sem napojiť. Ježiši.
Toto tu je vždy obsadené teraz. Jedine spraviť kratšie a sem ho napojiť druhý. Ale to bude búračka, ja to vidím. Ale skrátka ja tam potrebujem dostať viacej toho uhlia. Zase dlhšie, asi dlhšiu stanicu už nepostavám. Nie. Teoreticky by som vedel poslať ho do depa. Jeď do depa. A úplne mu vyradím železnú rudu. Dobre. Pauznem si to a by som ešte kúpil, nie trasa, kde sa to kúpuje? Vagóny. Mám práve že, raz, dva, tri, štyri? Budiš no, a poďme na to, vyštartuj. Uvidíme. Proste je tam prebytok uhlia skrátka. To je hlavný problém. Uvidíme, jak rýchlo to teraz naplní. Bude naplňať aj mimo. ...119, teraz skoro 100 odniesol, takže... Uvidíme, či to už bude naplnené, alebo je to zrýchlené. No, možno. Tak to som teraz vedavý. Teraz sa to nejak spomalilo. Už sa vracia. Aj, on je mimo semaforov teraz. A to nevadí, vlastne túto trasu nepoužívame. Takže teoreticky ja môžem spraviť... ...toto. Lebo depo už máme tam, v prípade núdze. Tak, pohoda. A vlastne, jeden vlak tu má dve možnosti kam ísť. Takže aj toto viac menej máme zbytočné. A čiže ja by som spravil ešte takú vec, no poď. Nechodí sem. Proste nebude nám tam zaberať túto kolaj. Jo, to by šlo, to by šlo. Stíha to? No, myslím si, že to stíha. Uf, tak toto dobre sme to doriešili. Zatiaľ to máme stále plné. Ja by som si teraz všetko pomazal. A hneď, ak tam niečo vyskočí. Prečo tu čakáš? Jak to tu je? Čo tu je vlastne? Ako tak dlho som to nehral, že... fakt, neviem kde čo, jak je. Máme semafóry, ty ideš tade, ty ideš kam? Depo, ty vole, to mám dobre dlhé trasy. Oh, môj bože. Dobre, takže toto máme. No, poďme sa pozrieť na schátralý kostel. Sem musíme doniesť, čo? Zaslaná pošta. Železo. A dosky. Ou, aha, Ja, čože, moment, to akože aj mesto mi prijíma... Čože? Aj mesto mi prijíma... tieto veci? Jaká obchádzka. Nie, poďme sa pozrieť inde. Dodaj 50 pošty. Čiže z mesta do mesta poštu. Ale to máme. Aha, tu není pošta. Tu je pošta, ale je to mimo zónu. Jasné, už tomu chápem. Niekto mi písal do komentáru, že skrátka... Nie je to tak, že mesto... Tu mám odkedy most? What? Okej. Okay. Že nie mesto prijíma poštu, ale pošta prijíma poštu, takže... Ale poštu mám tu, to by malo byť v zóne. Prípadne môžem urobiť takú vec. Môžem. Áno, presne toto je vec, ktorú som chcel urobiť. Určite. Skúsime to predložiť. To znížiť a tú stanicu... Nie, station. Daj takto. Čiže teoreticky teraz pošta... Táto pošta to zoberie. Tu není pošta.
Tu máme problém, že táto pošta je nedostupná, to je úplná kravina. Pošta je v zóne. Táto pošta není v zóne. Toto nie je dobré. Máme dve pošty a táto takisto. Jasné, že táto tiež není v zóne. Vlastne to by som mal vidieť cez toto. Tu. Proste sú, je tu 200 pošt, ale on to nezoberie. A zoberie, 7. Vlak chodí prázdny. Pohode, takže to nosí. Tak ja neviem, prečo to mi nepočíta, ale okej. Okay. Pouze Lipany veľký krtiš. To máme. Lipany. Spoj. To máme spojené. Lipany, veľký krtíš. Tieto dve sú spojené. A takisto, mi to proste neberie. Neviem, či kvôli achievementu musia byť len tie dve, ale to fakt teraz prerábať kvôli tomu nebudem. A vlastne tu máme, že skrátka sme dokončili. Ja som fakt ničím to kopy neurobil. Čo ďalej? Ťažká voľba. Poviesť filmy sa dodá, že nám tu hromadí nabídky na služby božov. Nemôžeme aktuálne vyhovieť úplne všem z tých zaujímavých. Som vybral dve, ktoré sú velice lukratívní. Prevoz ľudí. Dobrá, je to jednoduchá státní zakázka na rozvoj infrastruktúry. Nic složité až na to, že sa jedná o najväčší zakázku v histórii našej firmy. Čiže previesť 2000 ľudí, čo je úplne v pohodičke. Čiže kľudne by som vedel zvládnuť aj tú ďalšiu vec, čo tam bolo prevoz toho uhlia. Sa mi ľúbi proste, že tu není zóna stavby. No, ale poďme. Kapacita. Ja som povedal, že toto budem riešiť. Prečo tu stojíš? Keď tu máš semafor. A počkaj, aj tento berie uhlie. Odkiaľ belé uhlie? Aha, to je iné. Dobre. Toto sme mali, dobre, tam sa vyhnú, to sa zase vyhne. Ja už neviem, už fakt neviem. Tento neviem, prečo tu čaká, tento čaká kvôli tomuto, okej. Okay. Už tu mám v tom taký bordel, že fakt netuším, kde čo mám. Takže teoreticky najbezpečnejšie, proste to bude treba ignorovať. Tu máme uhlie, tu máme dosť veľa uhlia. Uhlie. Výrobňa nie, ale potrebujem, tu je výrobňa. Drevo. To by bolo plné, ale potom plaňky by sme museli kam zvážať. Počkaj, kam idú dosky? Sem. Ale tu potrebujem aj uhlie. Uhlie mám, bingo. Úplne na pohodku, takže si spravíme jednu železnicu, rýchlo. Ešte. Toto dorovnáme terén. Tak, bingo. Station. No, bude stačiť, bude musieť stačiť. A kam sa potrebujem dostať? Sem. To je úplne na pohodku. Wow. Tak to je super. Takže dorovnáme si terén. Takto. Station sem. A klasicky spojíme. Bingo. OK, takže drevo. Odtiaľ toto potrebujem dostať do... Aha, iba buď dosky, spraví len to, keď uhlie, pohode. Takže teoreticky my môžeme spraviť úplne easy vec. A tak máme tu uhlie, takže aj uhlie sem napojíme. Rozmýšľam, že či radšej spravíme to takto. Príliš veľké nádraží, ty vole, ja ti dám také príliš veľké. Toto tunel nie. Vedel som, že s tým bude mať problém.
Tak, super. Jeden vlak sem. Rozmýšľam. Teraz potrebujeme druhé spraviť. Teoreticky aj tu by sme mohli spraviť dve. Budeme to mať úplne na pohodku. Nebudeme musieť riešiť. Ja viem, že to zbytočne skomplikujem, ale je mi to úplne, že jedno. A tu bude druhé a tu je uhlie. Takže takto. Potrebujeme veľa uhlia prevážať, určite. A napojíme to sem. Tak, pohoda. Úplne easy. Úplne easy. Toto dáme. Jak sa otáča? Tak. Takto. No, ja by som spravil selektívne. Proste toto jeden vlak, toto druhý a tam tretí. Nie je o čom, bude to najlepšie. No, teraz sa poďme pozrieť. Tento je drahší, tento potrebuje len drevo a má menej koní. Tak ja neviem, podľa mňa sa každý ten vyšší oplatí. 290 koní je úplne... Aha, motnosť mi nevadí, provoz 3. Máme dosť. Tak, kúpili sme si 3. A teraz potrebujeme na drevo. Kapacita 7, kapacita 7, ale to sú plánky. Čiže... 6. Aha, škoda. 6. Dáme 6. Takže ty pôjdeš... Kde si? Trasa. Pôjdeš sem. Plne naložíš, pôjdeš sem. Plne vyložíš. Easy. Ďalší pán. Poď. Ty budeš raz, dva, tri. Dáme všetkým 6, uvidíme, jak sa to bude tomu dariť. No, a teraz. Trasa. Pôjdeš sem. Naložíš. A pôjdeš sem. A plne vyložíš. Easy. Len samozrejme, asi sa musím dať semafor. Musím. A, budiš. What? Kde mám ten tretí? Že som vypustil... Do prčíc. Jasné, je do depa. Otoč sa. Sorry. Ty máš tú trasu? No jasné, že tebe som dal trasu, takže poď. Tak. No tak, stalo sa. Úplne na pohodu. Štart. A sem potrebujeme teraz dať to uhlí, myslím, si dobre pamätám. Áno, tam bolo uhlie, takže vagóny. A dáme Talbot na 9. 3, 1, 2, 3. Dobre, rozklikneme a trasa bude úplne tiež jednoduchá. Pôjdeš sem, úplne vyložíš. Pôjdeš sem a plne naložíš. Start. Len ja tu mám jeden problém. A to tento. Takto. Dobre, teraz by to mohlo fungovať. A... Dobre, tento tu jazdí. OK, takže to môžeme zrušiť. Ako keď to budú pridané... Čo sú to? Poruchy. To bude drsné. Dobre. Jeď. Chvíľko sa tam zdrží, ale to nevadí, aby som sem dal tunel normálne. Na frajírka. Ne! Môžeš mi vysvetliť zase, debile, prečo ideš tam, keď tady nemôžeš pokračovať? No, choď. Nemáš čo naložiť, tak vypadni. Tak, máme to uzavreté. Super, a netreba ani semafóry. Bingo. Má to nejak dlho, trvá to nakladanie, nie? Máme to vylepšiť? Aha.
Lesy sa nedajú vylepšiť. Újaj. Áno, ja chápem, že je všetko plné, ale čo už. Nie môj problém. No, vylepšení. Ubytovná. Poďme si to tu... What? Ja nemám dosky. Tak nič, ale to za chvíľku budú. Teda pevne tomu verím. A ja sem dám tunel. Nech to vyzerá krajšie, nech nechodí do kopca a podobne. Takže ja si to stopnem. Toto zbúrame. A postavíme tunel. Ne. Takto. Dúfam, že to teraz napojím. Tu som to napojil. Šupiovo. Wow. Dúfam, že to zarastie. Keď nie, tak budem zlý. Vyzerá to hrozne. Podľa mňa to dalo aj tak vyššie. No jasné, že to dalo vyššie ten tunel. Ježiši, to som nechcel. What? Nechcem ten tunel. Takto. No, teraz je dobré. Len teraz sa tam potrebujem trafiť. Ne? Ja viem. Tie prachy míňam neskutočnou rýchlosťou. Ale to ma netrápi. Ja to proste potrebujem mať pekné. OK, toto zbúrame. A jak by sme ťa dali? Takto. Na pohodu, bingo. Púral som, jasné, tu som. Vedel som, čakal som to, bingo. Takže, toto by sme mohli znižiť, nech to vyzerá pekne. Pekne. A tak to vyzerá hnusne. Troška to... Tak. Ó, mohlo by to byť lepšie, ale je to okej. Okay. Že máme tu tunel, to je úplne podľa mňa zdvihnuté kvôli tomu, čo tu bolo pôvodne. Alebo asi nie, to je jedno. No, poďme sa pozrieť na ten vláčik nejaký. To nakladá. A viem si, takto. Wow, mne sa to strašne ľúbi. Opa. Jak je zastavený v stromoch. Ale nejak dobrý drop FPS-ok sa zrazu tu udial. Tu máme síce kopec, a tu je ďalší kopec, to sa mi tiež neľúbi. Ne. Ne, kopce nevedeme. Kopce proste nebude. Ne. Nechcem kopec. Okej. Okay. Čo to je také prevalené, jak to úplne debilne robí. Ani. Ja sa to takto viacej ľúbi. Tak, super. No pekne. Máme krásne tunely. Cis dva tunely. A tady? Aj tady môže byť tunel. V pohode. Prachy na to máme. Takže tunelujeme o 106. Tady. Tak. Super. Škoda, že len kamenný zatiaľ je dostupný. Ale tak... Updaty budú. Ja dúfam, že čo skoro sa dočkáme aj... Neviem, niečo iného. Zase klasicky. Potrebujem si upraviť terén. Nech to tu vyzerá pekne. To proste není len také... No super. Hneď to vyzerá krajšie. A prispieva to aj teda, zapadá to do tej prírody. Nenarušujú to nejaké kolaje, je tam síce tunel, ale je to pekné. Ešte niekde tunel? Nie. Takže dnešným dielom končíme naše tunelovanie.
Alebo teda končíme s tunelovaním, tunely, tak nejak, neviem, čo som chcel už povedať. Máme tu vláčiky, naše krásne, našu stanicu a podobné. A hovorím, napíšte mi do komentárov, kto to dopozeral až sem, že či čo ďalej, či fakt hrať ďalej tieto mašinky, prípadne či ísť na ten Transport Fever alebo Citizen Motion. Ja vám ďakujem za pozretie, majte sa krásne a čau čau.